Tak. Teraz je čas, aby sme pozvali do červeného rohu a jeho súpera, ktorým je Dávid Šajben. Takže dámy a páni, pre nami je 10. zápas dnešného večera. Hlavnými sponzormi tohto zápasu sú Autoklub Poprad a Pizza Italia. Tento zápas je vypísaný podľa pravidiel Muay Thai. Uvidíme zápas o váhe do 65 kg na 3 kola po 3 minúty. No a poďme si teraz predstaviť modrý roh za jednoduchú Muay Thai pod trénerom Johanom Risbergom s aktuálnou bilanciou 11 víťazstiev a iba 4 porážky. 32 rokov, 187 cm a 65,7 kg za modrý rok na Švédsku Robin Sundlo! Na druhej strane za červený rok, za Slovensko a Hanu Manžin Bratislava pod trénerom Ferom Starým. Aktuálna bilancia 13 víťazstiev, 6 porážok a 2 remízy. 23 rokov, 175 cm a 65,1 kg váhe. Dámy a páni, za Slovensko Bratislavu, David Šajber! Hlavným rozhodcom tohto zápasu Tomáš Majer. Thank you.
You are great ladies, I like it. You are perfect. Dámy a páni, samozrejme, Slováci teraz kričia za tento krásny zápas v Muay Thai, pretože ideme vyhlásiť výsledok tohto zápasu. No a v čase 1 minúta a 5 sekúnd druhého kola sa víťazom na KO KONOM stáva Roh Modrý!